Huliak upozorňuje, ako spoločnosť Meta zaútočila na ďalšieho človeka. Rudolf Huliak, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za stranu SNS, na sociálnej sieti Telegram zverejnil video, v ktorom poukázal na to, ako spoločnosť Meta zaútočila na ďalšieho človeka, ktorý chráni záujmy Slovenska. Huliak tvrdí, že Meta je jedna z nešťastných spoločností, ktorú ovláda Čaputová, Naď a probruselskí priatelia. A tentokrát zaútočila na Matúša Alexu z Brat za brata. Jeho profil mal byť odstránený nielen zo sociálnej sieti Facebook, ale zo všetkých, ktoré Meta ovláda. Citujem. Spoločnosť Meta zaútočila na ďalšieho človeka, ktorý chráni záujmy Slovenska, Matúša Alexu z Brat za brata. Boli povypínaní absolútne zo všetkých internetových portálov, ktoré ovláda Meta. Tá nešťastná spoločnosť Meta, ktorú ovláda Čaputová, Naď a probruselskí priatelia, mali by sa zamyslieť, kto ju skutočným nepriateľom Slovenska. Uviedol predseda Národnej koalície a poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Rudolf Huliak. Drahí Slováci, včera som povedal, že sa vám po dlhej dobe prihlasujem tak, aby som sa vám nezunoval teraz, keď budem dávať videá častejšie, ale nemôžem ostať ľahostajný k tomu, čo sa udialo včera. Spoločnosť Meta zaútočila na ďalšieho človeka, ktorý chráni záujmy Slovenska. Matúša Alexu z Brat za brata. Boli povypínaní absolútne zo všetkých dá sa povedať, internetových portálov, ktoré ovláda Meta. Tá nešťastná spoločnosť Meta, ktorú ovládala Čaputová, Naď a naši probruselskí priatelia a kamaráti z tajných služieb z oploteného veľvyslanectva v Bratislave. Čiže je toto demokracia v podaní PS a v podaní opozície? Lebo ak si predstavujú demokraciou niečo pod tým pojmom, že jednoducho sú vypínaní koaliční politici, sú vypínaní ľudia, ktorí hája a chránia záujmy Slovákov, Slovenska, tradičnej rodiny, kultúrnych pamiatok, ale hlavne si uctievajú históriu, tú skutočnú históriu, ktorá stojí za vznikom, za respektíve za našimi životmi, že tu dneska môžeme vychovávať kľudia v miery naše deti. Tak potom je to veľmi smutné. Mali by sme sa zamyslieť, kto je tu skutočným nepriateľom Slovenska, mali by sme sa zamyslieť, kto tu skutočne Slovensko chráni a mali by sme sa zamyslieť, kto skutočne chce na Slovensku mier a mierový život. Ďakujem vám.